Spomínam si, že už ako 8-ročná som nechápala svoje správanie. Nevedela som sa zaradiť, nájsť si svoje miesto. Už ako dieťa som začala strácať svoju identitu a vždy som bola tá, ktorá sa prispôsobila. Ukázalo sa to najmä v puberte. Fajčíte a pijete? Jasné, dám si aj ja. Nebola som spokojná sama so sebou, neznášala som to, aká som, ale mala som len seba. Uzavrela som sa voči druhým a myslela som si, že neexistuje cesta, ktorou by som mohla byť niekým prijatá. Pred 2 rokmi som bola na stretnutí God's on Youth. Hoci som dovtedy verila, že nejaký Boh existuje, tam som prežila silnú potrebu povedať mu áno. Po spovedi, na ktorú som v ten deň šla, som mala pocit, že som fyzicky ľahšia a naplnila ma obrovská radosť toho, že ma Boh chápe. Odvtedy sa zmenilo takmer všetko. Skupina mojich najbližších ľudí, moje správanie, slovník a hlavne moje vnútro. Dnes cítim vo svojom živote Božie vedenie a zažívam každodenné zázraky. Som prijatá mojimi novými priateľmi, ale aj sama sebou. Už sa nemusím prispôsobovať a zažívam slobodu, ktorú som doteraz nepoznala. A aj tieto Vianoce si uvedomujem, že Ježiš sa naozaj narodil aj v mojom vnútri.